89 až, dá sa povedať, 94, to bola pauza spôsobená nielen spoločenskými zmenami, ale menilo sa vlastníctvo, menili sa možno organizátori, menilo sa veľmi veľa vecí a každé z takýchto podujatí potrebuje podporu, potrebuje samozrejme aj nejaké tie peniaze na organizáciu, bez toho by to žiaľ nešlo a žiaľ, či ďalej týdne sa platí tak, ale o každom spôsobne, kde nie sú peniaze, nie sú výsledky, kde nie sú výsledky. Mm-hmm.
23. Opäť maďarská posádka s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 9. Peter Ošvát, Agnes Farnady, ktorý takisto, dá sa povedať, relatívne v pohode absolvovali všetky nástrahy tých viac ako 140 km 11 rýchlostných skúšok na tejto súťaži.